vás pri novom videu, len som vám chcel oznámiť, že by zajtra, ako viete, je Silvester. Áno, je 31. 12. Čiže to je Silvester, áno. Bude už o 2 dní, rok 2025. A mám veľa petard, mám strašne veľa petard, čo som si chystal ešte. Od novembra som si chystal petardy, mám ich asi niekoľko, počkať. V novembri som si kúpil 4, no, a teraz v decembri 10, čiže mám 14 petard. Čiže zajtra uvidím, ak nezabudnem, by som chcel natočiť a šiel by som akože ako ideme od domu až na námestie a tam by som akože natáčal a potom by som to uploadnul na YouTube. No neviem, ako budeme mať čas, neviem vám povedať, pretože budeme mať toľko hostí, že veľa. Čiže som vám chcel oznámiť iba toto. A ešte som vám chcel povedať, aké mám petardy, nemôžem vám to ukázať, pretože mám ich v aute. V mojom maminom aute. Nemám svoje auto, fakt prisahám. Mám čmeliaka, potom mám tie včeličky a mám takú obrovskú včeličku, tých mám 5. Jednu mám tú obrovskú a 5 mám tých menších včeličiek. Potom mám 3 rakety a ešte svetlice 2. Čiže také mám a to je všetko. Ozvem sa vám zajtra. Čaute.